Dobrý deň, vážení súťažiaci. Nastal ten čas, keď ideme znova žrebovať výhercu našej 500-eurovej poukážky. Dnes sme v prešovskej predajni. Za kamerou je Patrik, ktorý sa nechcel ukázať, ale poďte bližšie. Patrika nájdete v tejto predajni. Určite vám poradí s výberom postele, vstávanej skrine alebo madracu. Takisto vám je perfektne ukázať našu rozkladaciu posteľ Betka. Poďme k žrebovaniu. Kamera, poď bližšie. A kto bude dnešným výhercom alebo výherkyňou? Takže dnešným výhercom sa stáva výherkyňa pani Adriana Chovancová. Výborne, pani Adriana, budeme vás kontaktovať. Vyhrávate 500 eurovú poukážku na nákup našich výrobkov. Ostatní nezúfajte, pretože o týždeň zrebujeme znova. Pekný deň, dovidenia. Dobrý spánok je Wood Service.